Uvidíme, čo máme za tým. Splitting nám ide. Sila Zlover. Jaha, bubu. Bubu, ty máš ale hubu, bubu. A na top je 1v1. Top lane only. Je Adam, okej. Okay. Tvoja predikcia na finále Worlds? 3-2 Sunning. Alebo 3-0 Downwon. Jedno z toho to bude. Mne som 3-2 Sunning alebo 3-0 Downwon, takže... Ale ja som dal na Pikemon Sunning, len tak zo srandy. Čo ja viem. Sunning sú také, že to prajem najviac. Ale Downwon sú tiež dobrý ako kot, takže ťažko povedať. Ťažko povedať. Bude to finále ako kot. Lulu bannutá, Rakan bannutý, Samira bannutá. Oh shit. Can I pick Grace? Grace would help us a lot to be upset a chry skoro, jo. Ale môj champion túto hru... Jakože... Pomimo to nemám moc engage, že? V našom týme nemáme vôbec engage, máme Ashe Arrow, moje ultimátku... máme taký skirmish kop, no nemáme moc engage, ale predsa len máme nejaké tooly na to engageovať. Nemám nakresli nejaký cicinku, hodrajte. Dobre, ak sa hrá tento matchup? No nič. Pantheona edgekneme. Lebo jedna by sme mali hardy hrať. Ale to sa ako stalo. Okej, okay, a sa flashoval. Nice, not bad, not bad. Fú, mohlo to byť oveľa horšie. Bude to anime? Nemám formu. Ale kurva, sa to šla dávno. Not bad. 4 za 0? Not bad. Čo ti jebe, keď tento dev zachránim? Ja som asi najlepšie hráč na svete, by the way. OK, trošku som to poťahal. OK, Pantheon. Chalani, nemusím asi nič hovoriť ani túto hru, nie? Toto proste, že to chápete, čo sa tu deje. Ja som asi najlepšie hráč na svete, by the way. Kurva, som mŕtvy. OK, dobrá to Lilia. Ale kurva, to trovujeme už. Čítam si chat. Pokčem, YouTube hra, ale ja neviem, čo tu vidíte, ale fú, trošku idú bomby. Je to drag za 30. Upset a promisky 0-12, fuf. OK, nice. Poďme hrať okolo top turety. OK, now we should play around Darius, so he doesn't carry and we win. Tak, čo sa bude ďalej na seta? Stone plate. Oh,
Alebo dáme proste. Lebo jungle alebo broken. Dali FF. Chalani, trošku jedna vede, vieď, alebo jak si sa to povedali. Čože hráš Alešom? Neviem, prečo nehráva Aleš so mnou. Chalani, nechcem nič hovoriť, ale... Toto je tutoriál, ako potiahať 1v9 zeseta. Dneska 4-0, hej, no dneska to frčí. Čo tiebe toto bol výkon, túto hru, to vám hovorím. Keďže toto video je krátke as fuck a z neznámych dôvodov potrebujeme na videu 8 minút, prečo asi? Tak tu máte profesionálne pečnúc ako ok Snappyho, let's go. By the way, čítali ste nové pečnúc? Jak sa máte všetci? Čítali ste nové pečnúty, že buffli any, že jej shield funguje už aj na spoluhráčov? Ja som teda nové pečnúty nečítal, sa priznám. Ale viem, že ich ideme teraz čítať spoločne. Tak dobre chalani, ideme na to, ideme sprečtať patch noty. New Obres. Takže, Seraphin mám v piči. Amumu. Crowd control. Stuns enemies for 2 seconds, ok, to je dosť veľký buff. To je dosť veľký buff. To je ako halus. Roots and Disarms, čo znamená, aký je rozdiel medzi Rootom a Disarmom. Tak to vlastne nemáš točiť, ale čo môžeš robiť? Vlastne môžeš dať heal, dajme tomu. Alebo ja neviem, nejak to funguje. Dobre, shield. Aha, to dáva iba shield, hej. Lol. Väčší cost, väčší range, hej. Targeting will cast on ally any server, hej. Čítam to, chalani. Oh shit. Tá Anička, to by si... Chalani, čo keby skúsime any na smrfe dneska? Chcete všetci any? Napíšte si jednotku do chatu, čo chcete vedieť any hru. Ešte to zmením, viem, brand to zmenili. To iba moc hučí, že? Piče, mi to odjebalo uši skoro. Na brandový brand ani ničiaľ nebudem, tento čo mi nebude nikdy dobrý. Kosorkovi si zahrie lepé, okej, okay, super. Je pravda, že zrušia dôky, hej, v Challengeri myslím, ale iba. Fakt skipím Volko a C47, damn. Ja hrám Volko a UFCčko na PlayStation 4 hrám. Som si bol požičať PlayStation od Tomáša z tribunálu. Tak teraz drtím PlayStation. Mimo streamy. Čakaj, bounce can bounce back to brand. OK, takže to je dobre na 1v1. To je ešte mega dobrý buff. OK. Ešte tento brand buff je gigantický veľký. Si to dávaš teraz menší damage s ultimátkou? Očkaj, nedávaš. Väčší dávaš. Väčší scaling z AP tam je. Brand je celkom mega dobrý.